skús teraz spiatočku dať. Vytoč na druhú stranu. Ako? Tak vytoč na druhú stranu. Ako? Na opačnú. Ja práve že musíš, keď sa tu chceš vytiahnuť o tento strom zase. Tak musíš vytočiť a poď dozadu, cúvaj. No poď, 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 zaber, tu sa vytiahneš. Tak vyrovnaj, vyrovnaj teraz. No dobre. Počkaj, počkaj. No nič, potiahneme ťa rovno. Dobre, stačí.